Tinder mama. My matky to už máme raz tak. Urobíme takmer čokoľvek, aby sme sa stali mamami. Skúmame tabuľky, zapisujeme si do aplikácie a zvádzame našich niekedy nie veľmi spolupracujúcich manželov len kvôli jednému dňu v mesiaci. A keď sa to konečne podarí a nám pri tom celom nehrabne, sme ochotné nosiť toho malého votrelca vo svojom tele, živiť ho a trpieť jeho futbalové kreácie 9 mesiacov, porodiť ho v ukrutných bolestiach zrovnávajúcich k lámaniu kostí a i tak sa na ňo budeme dívať ako na malý zázrak. Zničíme si postavu? Štatistiky tvrdia, že 30 až 60% žien svoju postavu nenávratne stratí. Píše sa aj to, že po rozvode ženám stúpa hormón endorfín každý druhý víkend v mesiaci. Len hlupák by nepochopil prečo. My, matky, svoje deti nadovšetko milujeme, ale milujeme aj keď konečne vypadnú. Utriem slzy dojatia a posledný krát zakývam Adamkovi z okna bytovky. Môj narcistický ex sa prišiel ukázať v novom strihu v jeho nablískanej Audine. Som zvedavá, či jeho nová frajerka vie, čo pred pár rokmi utieral zo sedadla spolujazca, z ktorého vlažne privítala môjho syna. Alebo čo sme robili v posteli, na ktorej teraz sladko spávajú. Na gauči, na pračke, stoličke, vo vani, na kuchynskej linke či v okne smerujúcom k susedom. Robili sme to všade. A teraz to robí všade s inou. A ja som na suchu. Ale nie na dlho, poviem si pre seba, keď očami odprevadím biele auto za roh ulice. Usmejem sa na svoj odraz v okne štýlom Grinch. Chmátom zo seba zhodím župan a odhalím tak krásne červené šaty. Rozpustím vlasy z vrkoča a vyslobodím tak blond kučery. Ešte, že som obdarená, aspoň na hlave, zažartujem smerom k výstrihu. Pribehnem do kúpeľne, kde ma už čaká pohár s vínom. Obrátim ho do seba a doupravujem posledné detaily make-upu. Parfém, červený rúž a cupitám na chodbu pre kabát. Naposledy sa pozriem do zrkadla. Si kočka? Opakujem si pre istotu. Bežím, lebo vonku ma už čaká taxi. Máme striedavú starostlivosť, čo v našom prípade znamená, že môj sviatočný tatínko si malého berie tak raz za 2 mesiace. Z toho je aj moja nálada a psychika, mierne povedané, striedavá. Mám náladu, keď som zmierená s tým, že som slobodná. Nepotrebujem žiadneho chlapa. Vymením si žiarovku, vymaľujem, poskladám skrinku z Ikei. No sú fázy, kedy nie som v pohode, že som nezadaná. Frflem si, že nedočiahnem na vrchnú poličku, alebo neviem spojazniť rúter. Vždy to napokon dám, ale moja trpezlivosť je extrémne skúšaná. No posledná fáza je najťažšia. Fáza potrebujem sex. Čo sa samozrejme vyvíja od fázy môjho cyklu. A možno vďačím práve poslednej fáze za nasledovné počiny. Stiahni si to. Brunetka oproti sa nahla ponad monitor a prižmúrila umelé myhalnice. Boli sme tam len my dve. Celý deň sme obmedzovali komunikáciu a tešili sa, kedy konečne rozbalíme náš klebetný krúžok a budeme sami. Robo a Samuel spolu práve odišli na obed. Teraz je tá správna chvíľa. Nestiahnem. Nie som nejaká zúfalka. Otvrknem jej. Zoznamka nie je zúfalosť, je to len rozšírenie obzorov. Dvihnem na ňu späť obočie. No dobre, určite tam budú aj takí, ale nájdu sa tam aj normálni chlapi. Hádam sa nechceš rozhliadať len v tejto firme. Vidím, ako každého muža analyzuješ, keď ideme na obed. Zasmiala som sa a na ten deň som to zavrhla. A aj každý nasledujúci v týždni. Ale v piatok večer, keď sme u mňa doma popíjali víno, ma predsa len zlomila. Pane Bože, čo to robím? Hromžila som, keď som sa snažila zaostriť na obrazovku mobilu.
Začínaš držať svoj život vo vlastných rukách. Podpichla Ela honiac neviditeľné péro. Ty si krava. Ja nechcem byť Tinder mama. Raz to muselo prísť, makaj a nefrfli. Prihlásiť sa bola nuda. Aj vyplňať počiatočné informácie o sebe. Zábava začala, keď sme mali vybrať fotku. Nechaj, ja ti vyberiem. Ponúkla sa rozhodná Ela. Pridala fotky, napísala pár slov a už aj to začalo. Ohnivá aplikácia začala čoskoro hlásiť prvé lajky. Čím budeš viac svajpovať, tým ťa bude viac ponúkať, vysvetľuje mi o 10 rokov mladšia kolegyňa. A čo som ja nejaká krava na predaj? Ela vyprskne smiechom. Ty si trúbka, to sa dostaneš k viacerým ľuďom. Ja chcem len jedného a poriadneho. Zamrmlem si. Dala mi do ruky mobil a ja som sa zadívala do očí nejakému Marekovi. Pozri, má toľko čo ty, je bezdetný, žije v Bratislave a má dobrú prácu. Ponúka mi ho ako predajca telefónov svoj najnovší model. Ten chodí každý deň do fitka. Nebude sa zahadzovať s mamičkou a 8-ročným synom. Ja chcem chlapa, čo mi spraví v sobotu ráno kávu. Raz za čas vyberie z umývačky a večer dobre spraví v posteli. Aká nenáročná, zasmeje sa Ela. Doľava. Poviem si a pošlem modrookého Mareka bližšie k jeho vysnenej fitnesske. Zoznámky sú zvláštna vec. Donútia vás rozmýšľať o tom, čo chcete a čo nechcete. Človek sa o sebe dozvie toľko zaujímavých vecí. Tento má o 2 roky menej než ja. Doľava. Prečo? Veď to nie je veľa. Mladší muži sú nevyzreté deti, ktoré nevedia, čo chcú. Nemáš otcovský syndrom? Tento veľa cestuje. Nebude chcieť mať obyčajný život s obyčajnou mamičkou. Och, a Ahmed má síce krásny biely úsmev, ale nevie po slovensky. Ela prekrúti očami. Príliš mladý. Príliš starý. Príliš pekný. Neverím pekným chlapom. Jedného som sa konečne zbavila. Pozri, ako sa samoľúbo usmieva. Verím, že na tej poslednej má filter. Ela len neveriacky krútila hlavou. Postavila som sa a krúžila okolo nej s vínom v jednej ruke a mobilom v druhej. Do toho nám hrala Beyoncé a Ela sa začala mierne vrtieť. Aspoň mi to komentuj, zafrflala. Nie, týpek z fitka. Nie, chlap v montérkach. Nie, ak má rozmazané fotky a na každej pije alkohol. Nie, ak všetky fotky ukazujú, ako leží v hojdacej sieti s cigaretou v ruke. Ak to bola vôbec obyčajná cigareta. Nie, nie, nie a nie. Nemôžeš na všetkých vidieť to zlé. Ja nevidím len to zlé, len už si dávam pozor a predvídam. Ale takto si nič nenájdeš, Laura. Počkať, zastavím sa a prezerám fotky neznámeho muža v obleku. Ela hneď vystrelí ku mne. Ukáž? Ale ten nie je zlý. Fotka v obleku. Fotka na horách. Fotka ako pracuje za notebookom. Fotka s úsmevom v červenom svetri pri stromčeku. Žiadne vystrihnuté fotky z vlastnej svadby. Či s bývalou. A čo je najdôležitejšie? Na pozadí nie je neporiadok. Vyzerá slušne. Prikývne Ela a naznačuje očami, aby som stlačila srdiečko. Z mobilu sa na mne usmieval milý Peter, ktorý je odo mňa vzdialený len 5 kilometrov a v záľubách má deti. A tak som mala prvú zhodu. Aplikácia ma pochválila a ja som čakala, čo sa stane. Dala som tomu niekoľko minút, no nestalo sa nič. Možno nie je prihlásený, povedala Ela. Neviem, čo som si myslela, ale potešilo ma, že sa páčim nejakému mužovi. V reálnom živote k vám nepríde len tak cudzí muž a nepovie vám, že sa mu páčite. Vo virtuálnom svete sú ľudia odvážnejší. Musíš pokračovať, nesmieš prestať. Nabádala ma Ela a naliala si ďalší pohár. Ale veď nepočkám, kým odpíše? Veď to nie je fér písať si s viacerými. Brunetka predo mnou sa rozrehoce. Ale veď o tom to predsa je. Pozri, zoznamka je ako rybárčenie. Hodíš sieť a čakáš. Chytí sa niekoľko rýb. Pri vyťahovaní zistíš, že polovica prepadla cez sito a druhú musíš ešte pretriediť.
Smradlavé ryby hodíš hneď do mora, to ľava. A zostanú ti len prvotriedne kusy, z ktorých si vyberieš toho najväčšieho samca. Samca? Vybuchnem smiechom. Ale ja chcem dlhodobý vzťah. Ty chceš v prvom rade upokojiť svoj nervový systém. Každý deň počúvam, ako ti chýba sex. Tak si vyber správneho samca a vyskúšaj ho. Nepôjdeš predsa do kúpy bez skúšky tovaru. Táto mladá generácia žien je desivo podobná mužom. V niečom mala ale Ela pravdu. No stále som sa držala myšlienky, že chcem lásku a nie hračku na jednu noc. A napokon som tu. Sedím v taxíku v červených šatách a rúžom a cítim sa ako najhoršia matka na svete. Nerobím nič zlé, opakujem si, keď vchádzam do luxusnej reštaurácie. Keď sa usmievam do hnedých očí marketingového riaditeľa Petra a popíjam šampanské, no stále mám zvláštny pocit. Rozpráva o svojom živote, ako keby nemal žiadne problémy. A mne sa strieda v hlave anjel s diablikom. Žiadny rozvod. Ach, ten jeho úsmev. Žiadne deti. Má krásne obťahnutú košelu. Žiadna šialená ex. 1, 2, 3 gombíky rozopnúť a som spokojná. Kolárová, sústreď sa. Ten chlap môže byť tvoj do konca života. Len to neposer. V hlave mi naskakovali predstavy a ja som sa nevedela sústrediť ani na to, čo hovorí. Och, ale keď on má také plné pery. Ako by počul moje myšlienky. Jemne si ich oblizol a pousmial sa. Automaticky pritisnem kolená k sebe a začervenám sa. Pane Bože, je mi teplo, je mi horúco. Panikárim vnútri a napijem sa vína. Dnes nám vyšlo krásne počasie, povie spokojne. V tom čašník prinesie dezert a ja si až teraz uvedomím, ako ten čas letí. Čas, zopakujem pre seba. Ja nemám čas, vyhrknem. Peter sa začuduje. Isto rozmýšľa, čo to tá rozpačitá ženská chce povedať. Natiahne ruku cez stôl a jemne pohľadí tú moju. Srdce mi začne splašne pumpovať krv do už tak rozpáleného tela. No nič, musím mu to povedať. Nadýchnem sa a spomeniem si na moje prvé začiatky pár dní dozadu. Píšem si s jedným pilotom, povedala som v pondelok ráno Ele. Tá sa značením usmiala. No vidíš, ja som ti to hovorila, že te to začne baviť. Ale odpisuje mi len raz za 6 hodín, ale zas chápem, je vyťažený. Sadla som si do stoličky a uvidela hlavu so zdvihnutým obočím spoza monitora. Mykla som plecom. Prišiel utorok. Napísal mi jeden krásny kuchár. Pracuje v Rakúsku, má dcéru, takže má vzťah k deťom. Ale na Slovensko chodí len raz za mesiac na víkend. Hovorila som a nadšenie ma pomaly opúšťalo. Kde sa podiela tvoja neoblomná náročnosť? Náš rozhovor sme už neskrývali pred kolegami. Celkom dobre sa na tom bavili. Ela sa nemusela ani pýtať. Pilot sa odmlčal. A v ten večer aj kuchár. Prišla streda a ja som mala hneď 2 nápadníkov. Po celodennom písaní som vo štvrtok prišla so slovami. Čo je to s tými chlapmi? Všetci sú padnutí na hlavu? Tak jeden je úchyl na vlasy a druhý má manželku. Ela sa posunula na stoličke bližšie ku mne. A ostatní tiež natiahli uši. Samuel sa náramne bavil vždy, keď som spomenula Tinder. Ako by to bola nejaká reality show. Ako to myslíš, úchyl na vlasy? Spýtal sa. Poviem ti len 3 slová. Hladiť, ovonievať a postriekať. Išlo ma už rozhodiť z týchto úchylov. Neboj, nájdeš aj niekoho normálneho. A čo chcel ten druhý chlap? Spýtal sa Samuel a zadržiaval smiech. Pozval ma k nemu domov, kde by som robila jeho manželke kúpeľ a on by nás pritom pozoroval. Grcám, odfrkla Ela znechutene. Akože vážne, ak to do nedele nedám, končím s tým. Ja sa nenechám oberať o čas. Aký čas? Veď si ešte mladá, zasmial sa Samuel.
Mladá? Mám 35. 15 rokov som strávila v zlom manželstve. Stratila som už kopec času s nesprávnym človekom. Možno to nepochopíš, ale pre mňa je krásna predstava zostarnúť s jedným človekom. S človekom, ktorý ma spoznal, keď som bola mladá a krásna a zostal by po mojom boku, aj keď budem šedivá a bez zuba. A z lásky by mi kupoval orieškovú čokoládu, lebo by vedel, že nemám zuby a budem hromžiť, že ich musím vyplúvať a on sa na mne bude smiať. Dopovedala som so slzami v očiach a trúcovito odišla z miestnosti. Preberiem sa do reality. Povieš mi, prečo nemáš čas? Povie Peter. Zaklípkám očami. Je na čase staviť na jednu kartu predtým, než môj žetón stratí na hodnote. Odpijem si a odkrojem z koláča. Už mám pokrk neúprimnosti. Tento týždeň bol plný bláznov a ja sa potrebujem uistiť, že človek predo mnou nie je jeden z nich. Nebaví ma randenie, poviem nahlas. Ja chcem vzťah, reálny život, s jedným človekom. Zatiaľ som natrafila na mužov, čo ma gostli, vodili za nos, žiadali o fetiš alebo trojku s ich manželkou. Ktorý prípad si ty? Poviem a pristihnem sa pri tom, ako zúrivo krájam vidličkou dezert. Peter sa oprie o stoličku. Zasmeje sa a dlaňami si pretrie tvár. So mnou nič nie je vážne. Som normálny chlap. Všetko som ti už o sebe povedal. Dám si do úst posledný kúsok a prižmúrim oči. Buď má malého, alebo je v dlhoch. Alebo oboje. Nemáš dlhy? Spýtam sa na rovinu. Oprie sa o lakte. Pokrúti hlavou a povie pokojným hlasom. Nie, nemám žiadne dlhy. Zaúpiem. Možno som sa to nemala pýtať, veď existuje predsa možnosť, že je aj normálny chlap, no nie? Začínam mať pocit, že Ela mala pravdu. Hľadám v ľuďoch chyby, ako by som ja nemala žiadne. A Peter je, zdá sa, celkom milý a úprimný muž. Dvihnem k nemu zrak a ospravedlním sa. Prepáč, ja len. Viem, nemáš čas. Neboj, úplne ťa chápem. Pohľadí mi ruku a ja sa na malý okamžik cítim v pokoji a v bezpečí. Asi som mu krivdila. Nemala som takto na ňo vyletieť. Teraz sa cítim trápne. Som rád, že si sa mi zdôverila. Myslím, že bude fér, keď aj ja niečo poviem. Podľa mňa budeš úžasná matka mojich detí. Vieš, rozbieham biznis a mne rodičia sľúbili za každé 100 000. Potreboval by som nejaké prachy. A ty potrebuješ chlapa. Takto si prídeme na svoje obaja. Odtiahnem ruku a hlavu nahnem doľava. Dobre počujem? Bude o teba a tvoje dieťa dobre postarané. Veď to si chcela, nie? Som ochotný ho finančne podporovať, ako keby bolo moje. Keď mi porodíš aspoň 4 deti. Myslím, že máš šťastie. Nikto nechce rozvedenú mamičku s dieťaťom na krku. Mala by si byť vďačná. Chcem ti pomôcť. Môj mozog dostal práve paralýzu. Predstavujem si, ako mu do tváre vylievam drink a nahnevaná odchádzam. Alebo ako začnem nahlas kričať a utekať čo najďalej. Vrelo to vo mne, ale neurobila som nič. Dlhých pár sekúnd som od prekvapenia ani nedýchala. Napokon do seba vylejem posledný hlд vína, vreckovkou si utriem pery a pomaly, elegantne vstanem. Otočím sa a na jeho prekvapený výraz poviem. Môj zlatý, ja ti žiadne deti rodiť nebudem a dúfam, že sa nenájde taká žena, ktorá to za peniaze urobí, lebo deti nie sú kontrakt ani vedľajší produkt výroby. Sú to ľudské bytosti, ktoré cítia a chcú byť milované. A pokiaľ v sebe nemáš dosť lásky na to, aby si ju dal aj deťom, odporúčam ti sa nerozmnožovať. Poviem a otočím sa na odchod. Moje kroky sú počuť cez celú reštauráciu. Prejdem popri bare a zastavím sa pri čašníkovi, ktorému niečo šepnem do ucha.
podá mi fľašu najdrahšieho šampanského a sprisahanecky prikývne. Keď otváram dvere, zahliadnem, ako čašník slušne žiada Petra, aby opustil reštauráciu. Vonku je chladno. Zhlboka sa nadýchnem čerstvého vzduchu a s pocitom kráľovnej prejdem cez cestu a zamierim si to do parku oproti. Po pár metroch nájdem lavičku a sadnem si. Tlak mám vysoký, nie len z jeho návrhu, ale aj zo svojho odvážneho činu opustiť idiota. Naposledy mi to trvalo pekelne dlho. Môj reakčný čas sa krátil. Som na seba hrdá. Odbalím vrchnák fľaše a obratne uvoľním zátku. Urobí práve v momente, kedy Peter otvorí dvere reštaurácie. Napraví si golier a nahnevane zavrčí pri dverách, pričom kopne do zárubne. Toto bolo asi prvýkrát, čo veľa váženého pána niekto vyhodil. Pousmejem sa a sledujem, ako sa z dobrého muža stáva neurotický psychopat, ktorý práve kope do smetiakov. Napokon si stopne taxík a ide smerom do starého mesta. Tak na teba, ty debil. Dvihnem fľašu a odpijem si dobrý hľad. Na moment ma zasekne. Zacítim kyslú chuť z drožďa a víno vystreknem pred seba. Fuj, to je odporné. Utieram si jazyk. Pozriem na etiketu. Dom Perignon. No, môj zlatý, nie každý pekný obal je aj dobrý. Alebo aspoň nie je pre mňa. Mne stačí moje lacné víno. Pousmejem sa nad vlastnou premisiou nad chlapov. Rozhodnem sa ísť domov peši. Moje rande dopadlo hrozne. Ale aspoň som sa uistila, že nechcem byť Tinder mama. Prišla som domov a uvarila na zajtra Adamkovú obľúbenú polievku. Keď prišiel, objímala som ho 3 minúty. Samozrejme netušil, čo sa za ten týždeň stalo, ale rád moje objatie opetoval. A ešte radšej šiel za vôňou vývaru. Mami, ty si skvelá, takúto polievku nevie ani tatinová Lenka urobiť. Grinchov úsmev sa mi vrátil a od tej chvíle nastala v mojom živote rovnováha. A už sa nenechám zmiasť, zviesť ani namotať na žiadneho chlapa zo zoznámky. Vyhlásim v kancelárii v pondelok ráno a s úsmevom si sadnem za môj pracovný stôl. Éra Tinder mami končí. Ak si aj nájdem chlapa v reálnom živote, bude to preto, že mi bude načúvať. Bude milý, pozorný a hlavne ma bude chcieť takú, aká v skutočnosti som. Poviem si pre seba a spokojne si sadnem za pracovný stôl. Na klávesnici na mňa však niečo čaká. Čokoláda. Zoberiem ju do ruky a porozhliadnem sa. Samuel sa usmeje. Oriešková.